Vo filme si realizujem svoje zvrátené túžby. Preto ho mám radšej ako život. Tak aký máš pocit z toho dnešného točenia? Také ako každé iné. No, viem, že niekedy si mal také akože pochybnosti alebo také, že by sme mohli už robiť serióznejšie nejakým spôsobom, ako dneska napríklad. Myslíš, že dnes nebolo dosť seriózne? A ty si čo myslíš o tom? Tebe to vyhovalo už? Dneska, hej, bola tu celkom skvelá spoločnosť, filmárov, hercov. Malo to trošku aj v sebe takého tajomná. Vravím, nie horšie ako inokedy. A ako zapadá táto scéna do celého filmu? Tak ako všetky ostatné. Tieto scény, myslím si, že až na záver sa nejak budú také homogénne, aby proste súviseli. Treba tomu ďalšie podporné scény. A kto je režisér? A čo si o ňom myslíš? Režisér. Aký máš k nemu vzťah? Podľa toho, kto je režisér. Režisér je film, si myslím ja osobne. A kto pripraví scénku, tak ten nech si ho dotiahne do konca. Myslím, že dneska sa toho Marcelovi tak zo 60% podarilo. Ako dlho už sa točí ten film? Podľa môjho vedomia tak 5-6 rokov. Ako dlho sa ešte bude? Netuším. Bude dokončený niekedy? Určite áno. Bude dokončený a no závisí to len od nás.